najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Silvestrovský rádiožurnál. Slovensko už vyriešilo prepravu ruského plynu. Na Slovensko začne prúdiť plyn z ropovodu Družba najskôr v pondelok. My sa zabavili, všetkých som tam pozval na drink. Radostne spomína ex-minister hospodárstva Richard Sulík na Expo v Dubaji. Našla sa nová forma energopomoci. Stĺp elektrického vedenia uprostred cesty. Bývalý český prezident sa priznal, že je agent. Ja agent Rusii a imieno Vladimíra Vladimiroviča Putina. Pri počúvaní vás víta Otto Gerner A Juraj Jedinák. Počúvate Silvestrovský rádiožurnál. Po roku sme tu zas. Aj vy ste boli na jeho začiatku opäť plný očakávaní, čo prinesie. My tiež, no povedzme si úprimne, že ak sme hľadali viac humoru, porozumenia a láskavosti vo verejnom priestore, opak bol pravdou. V dnešnom silvestrovskom vydaní rádiožurnálu budeme viac spomínať na roky minulé, hoci aj vtedy sme si určite nehovorili, že všetko bolo ružové. A zdá ten slovník politikov nebol až taký surový a vulgárny ako dnes. No veď posúďte sami. A začíname niečím príjemným, novoročným obedom slovenských prezidentov. Veľmi ma mrzí, že nevyšiel výber obedu. Podávali sme divinu a nevedel som, že páni prezidenti nie sú príliš divinoví. Takže sa im ešte aj touto cestou ešte raz ospravedlňujem, že ten obed nebol až tak podľa možno... Ale ja som to zjedol, tak ja to už nepriberiem. Takže tento obed možno až tak nevyšiel. No a potešujúca správa bola, že sa navyšuje ako keby dôchodok prezidentov. Ale aby som aj ja niečo do toho pridal. Zamestnávam sa tak, že nestíham. Moja dcéra mi hovorí, že ocko robíš viac, ako keď si bol prezidentom. Tak asi som nič nerobil. Vy ešte cestujete vlastne? Tak neprevzali to všetci po mne, lebo pán prezident Gašparovič chodil autom, ale my dvaja, ja myslím, pán prezident už cestuje vlákom, som ho párkrát videl, v televízii nie priamo. Ak ide autom, tak ide s tými ľuďmi, ktorí ho sprevádzajú. Ak ide vlakom, tak ide vlakom a ešte aj tí, ktorí ho inak sprevádzajú, musia ísť popri vlaku a musia ho doma čakať. To je oveľa drahšie, vidíte, ako keby nešiel. Vidíte, zase nehovorí pravdu, pán prezident. Nikdy necestoval vlákom. Ja by som tiež bol vyšiel nad vlakom, ale do Limbachu. Vláči od mesta k mestu vezie stále svieži jazz. 7 pozdňov, 7 dní, aj ty rýchlo nasadni, nech vláči má čo viesť. ...14. apríl 2007, to je deň, keď v Bratislave slávnostne otvorili novú budovu Slovenského národného divadla. Takto sa vtedy do vysielania hlásil kolega Ľuboš Kasala. Príjemný podvečer želám z novej budovy Slovenského národného divadla, samozrejme z Bratislavy. Už aj ja som z toho celý roztrasený, že teda Slovensko bude mať konečne prvú svoju originálnu scénu. Stručne z domova. Verejný ochranca práv Robert Dobrovodský sa pre prijatý zákon o úrade na ochranu obetí trestných činov a oznamovateľ protispoločenskej činnosti. Slovenský komisár Maroš Šefčovič. Voľne plávajúce kryhy potopili desiatky lodí a jacht kotviacich na Dunaji. José Manuela Barozu, ktorý začala radiť banke Goldman Sachs.
Poľnohospodári vo viacerých regiónoch Slovenska vďaka priaznivému počasiu pokračujú v jarných prácach. Predsa len tí Ujgurovia, ktorých je 12 miliónov v Číne, je taká záhadná komunita. Povedal to hlavný palestínsky vyjednávač Saeb Erekat pre televíziu Al Jazeru. Európska agentúra pre bezpečnosť civilného letectva navrhla Európskej komisii sprísniť kontroly duševného zdravia pilotov. Spoločnosť Miracle, prevádzkujúca lekárne Dr. Max. Má to byť reakcia na to, že Palčáky v snahe zvíťaziť v boji o predsednícku stoličku včera podvečer organizovali v Michalovciach extrémnu krížovú cestu. Na Slovensko začne prúdiť plyn z ropovodu Družba. Ak sa štátne IC vlaky vrátia. Divákom sa zapísala do pamäti vo filmoch. Adela ešte nevečežerala. Dobre, tak to dnes nedám. Máme vášeň pre to, čo robíme. Rádio Slovensko, vaše prvé rádio. Vráťme sa teraz do roku 2010. V parlamente sa vtedy začínalo mierne laškovanie. O slovo sa prihlásila navrhovateľka pani podpredsednička Malíková, má slovo. Ja sa volám Belosovová už 5 rokov, takže by ste ma mali kvôli zápisu viesť inač. Ja si pamätám veľmi dobre meno každého poslanca, pán podpredseda. Volám sa Belosovová Anna, podľa môjho manžela. Ešte raz ospravedlňujem, stačí jedenkrát, ešte raz. Veľmi ma to mrzí, pani podpredsednička, ďakujem. Myslím si, že tá vaša arogantnosť všeobecne v posledných dňoch nemá medzu. A teraz tak trochu z inej. Pán kolega, ja viem, že sa ti páči, musím mi to viackrát povedať. Prosím ťa, nevyrušuj ma, už 6. krát tu so mnou komunikuješ. Oh, baby. Keď niečo chceš, tak ma počkaj vonku, nekomunikuj so mnou, ale sústavne tu rozpráva so mnou, ja komunikujem so snemovňou. Oboch vás chcem upozorniť, aby ste si toto laškovanie nechali niekde inde. Poprosím, pokračujte, pani poslankyňa. Upozornite kolegu, nech nerozpráva so mnou a nech nevykrikuje. Ďakujem. Pre ten tvoj sladký úsmev už dávno nespávam a ja viem, že aj ty už to vieš. Snívam o tebe, blázním po tebe, snívam o tebe, blázním po tebe. Ak už nesnívate, porovnajme si teraz, ako sa laškuje v parlamente teraz. Hlavných aktérov netreba predstavovať. Prosím, odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Ako sa vyjadruješ? Ako sa vy vyjadrujete? Ty si porozprávaj, čo si porozprával, keď boli vypnuté mikrofóny. No povedz to. To isté, čo ste rozprávali vy, ale prosím vás, ale vtedy si mi týkal, teraz mi zrazu... Ale tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak Pozeráš sa do zrkadla, keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? Ty vedieš Národnú radu? Dobre, one time next time, pokračujeme ďalej, dobre? Užívať. Dobre? Napísal si. Čo si vypínaš? Čo, preskakuje hlas? Preskakuje ti hlas? Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Ty si omylom bol premiér. A celý národ videl one time next time, dobre? Ty, že ťa má rada. Prerušujem schôdzu do 10:50, kým pánovi Matovičovi pošlu tabletky, dobre? Poď si dať. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbiť viem. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež ma ľúb, nech nie som viac sám. Byť hovorcom nemusí byť až také príjemné, najmä ak vám volajú zvedaví novinári. Pán Trubač, prosím vás, vy ste hovorca prezidenta priamo. Tak, áno, ja som hovorca. Výborne, ja už... Nič sa nedeje. Nemôžete ma dnes brať vážne.
Silvestrovský rádiožurnál. Živé vysielanie, to je niekedy aj čaro nechceného. Takto sa nechtiac doslova zamiešal do zvukovej pozvánky na koncert pripravovaný živý vstup z Národnej rady. Opera Slovenského národného divadla uvádza Orfeus a Eurydika. Príbeh veľkej lásky, ktorá dokáže prekonať hranicu života a smrti. V réžii svetoznámeho poľského režiséra Mariusza Prelinského od 5. decembra v novej budove Slovenského národného divadla. Dobre, vypnuté mobily? Generálny partner Tatra Banka. Áno. Partner Enel Slovenské elektrárne. O 20 sekúnd. Tešíme sa na vás. www.snd.sk. Reklama. Silvester, posledný deň roka, je dôvodom aj na prípitok. Samozrejme sú aj iné príležitosti. Aj takto sa preslávila naša účasť na výstave Expo v Dubaji, ktorú pripravoval vtedajší minister hospodárstva Richard Sulík. Ona sa to zdá, že však výstava, však ježiš, tak samé žúrky, ale nie je to pravda. Taká výstava, to je tvrdá robota. Tí ľudia tam naozaj poctivo makali a vôbec nie za nejaké veľké peniaze. No tak áno, posledný večer o 10:00, 31. marca zavreli brány Expa. Už ostal iba tento realizačný tím, hostesky, ešte nejakí ľudia. Áno, zabavili sme sa. Rovno priznávam, po 182 dňoch tvrdej makačky sme sa zabavili. Všetkých som tam pozval na drink. No a teraz tá moja veta, že všetko sa musí vypiť, súvisí práve s tým, že doviesť alebo vyviesť alkohol z Dubaja, alebo teda do Dubaja alebo z Dubaja je prakticky nemožné. No tak čo s tým spravíte? Tak boli tam nejaké zásoby a áno, tieto sa vypili. Já mám bol a ten bol mě bolí, alkohol všechny rány zhojí. Kdyby já měl alkohol, požral bych se až na mol. Láska je jak cigareta bílá, to kouříš, zapálí se jiná. Kdybych já měl alkohol, požral bych se až na mol. Náš bývalý kolega Marek Janitor si teraz pre nás pripravil krátke správy. Agentúrny servis. Severná Kórea odovzdá dlho meškajúcu správu o svojich jadrových aktivitách 26. júna, čím urobí ďalší krok smerom k odzbrojeniu. Prezident Ivan Gašparovič prijal demisiu Ivana Gašparoviča. Obvinení dovolili, aby traja útoční psi uškrtili kríženca, usmrtili kríženca, pričom výjav sledovali a natočili si ho na mobilný telefón. V Trenčine otvorili predvianočnú akciu Otvor srdce, daruj knihu. A v súčasnosti už možno tento problém považovať za uzavretý. Silvestrovský rádiožurnál. Našu retrospektívu teraz doplníme príspevkom, ktorý má jednoduchý názov Nástenkový tender. Chýba už len meno aktéra, ktorý súťaž v hodnote za viac ako 3 miliardy 600 000 vtedajších korún zverejnenú na nástenke Ministerstva výstavby v roku 2007 obhajoval. Ján Slota. Nech mi niekto povie, že kto čo ukradol. Kto čo ukradol v rámci toho ministerstva výstavby? Tu sa stále rozpráva, čo sa stalo. No nič sa nestalo. No nič sa nestalo. Ministerstvo perfektne pracuje.
Dokonca je hodnotené veľmi dobre aj z Európskej komisie. Lenže viete, na Slovensku, keď si niekto chce nájsť bič, tak si ten bič nájde, aj keby tu nebol ani jedna hus. Sice myslím, že tých husí a tých koňov je tu habadej. Keď už hovoríme o tých výberových konaniach alebo o tendroch, pri predaji slovenských elektrární to nebola zlodejina, to bol galaktický lup. Lup. Tu si niekto si dovolí rozprávať o tom, či to bolo na nástenke alebo na Prosím vás, niekto bol aj v zošite. No a čo? Zákon, keď to povoľuje, tak to povoľuje. Viete, z ktorého filmu je otázka Je ti teplo, dievčatko? No, mrázik v slovenskom parlamente síce nebol, ale pred 15 rokmi v rokovacej sále niektorým poslankyniam teplo nebolo. Pani poslankyňa Kramplová. Ďakujem pekne, vážený pán predseda. Ja by som vás chcela poprosiť, či by nebolo možné stiahnuť klímu. Je nám tu naozaj taká zima, že už tu ledvo obsedíme. Pani poslankyňa Totová. Vážený pán predseda, ja vystupujem s tou istou otázkou, pretože nie, že schladí, tu je doslova vietor, to je úplne na to, aby zajtra, pozajtra som ležala doma s absolútnym zachrypnutím. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Life? Oh no. It's life. Môžeme ešte raz? Či nie? Can I go one time? Next time? Skôr než začneme, by som chcel zaželať vám a hlavne dámam krásneho Valentína. Ja budem mať dneska perný deň, vy asi nie, ale ja to budem musieť obehnúť. 12 krát si moja jediná. Prerokúvame bod programu. Tá strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá, sa tu vyhráža, dáva otázky predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorému nesiaha ani po opätky jeho topánok. A čo najviac zaujíma väčšinou návštevníkov? Oni sa dívajú a chcú vidieť, kde pracujeme, chcú vidieť, aké má pero, koľkokrát sa pýtajú, či veľké alebo aké. Poprosím pánov poslancov, keby sa mohli usadiť. Pán poslanec Galbavý, prosím vás, tu máte stolicu voľnú. Vandali pravidelne ničia označovače lístkov, rozrezávajú a špinia sedadlá, ničia internet. Interiér, ešte raz. Prepáčte. Vážení kolegovia, čo všetko ja som si už tu vypočula v súvislosti s týmto legislatívnym návrhom. Už jedine ja mám jednu otázku. Z tých šišiek ešte vám nešišká? Pani kolegyňa, ja to mám vyskúšané. Naozaj diazepam stačí 0,5. Dajte si 0,5, je to, upokojíte sa, nemusíte kričať tu na 5 poslancov, ktorí nevedia ani o čom je reč. Upokojíte sa, 0,5 stačí ráno aj večer, je to v poriadku. Keby som sa na vás nepozerala a nevidela by som, že ste muž, tak by som si myslela, že ste žena. Tak dôkladne sa dokážete vciťovať do situácie tehotnej ženy, až ste z toho bledí.
komu tu čo predkladáte, prosím vás? Čo si myslíte, že my sme vygumovaní, alebo čo? Napokon k pánovi Frešovi. Chcel by som vás poprosiť, nie ste Pavol, lebo ste vystúpili ako neveriaci Tomáš. Konkrétne podvody môžeme si aj zarepovať. Я агент России, а именно Владимира Владимировича Путина. Я должен дополнить, что я также агент китайского президента. Теперь, кажется, нового американского президента. Я агент Израиля. Я агент только одной страны. Я агент Чешской Республики. Наследованном в lepších časech. Veľmi si ceníme záujem pána prezidenta o najakutnejšie problémy, ktoré pacientov trápia. Zároveň sme uistili pána prezidenta, že uvedomujeme si nielen svoje práva, ale aj svoje povinnosti. Predok je veľmi dobre pripravený, zadok, zázemie absolútne katastrofálne. Stĺp elektrického vedenia takmer uprostred cesty. Takúto stavebnú anomáliu môžu v týchto dňoch v úvodzovkách obdivovať obyvatelia Ilavy. Podľa Slovenskej správy ciest však zatiaľ žiadnu cestu v súvislosti s počasím uzavrieť nemuseli. Vyvrcholením podujatia bude zajtrajšia návšteva pápeža Františka. Združenie bratislavských mestských častí navrhuje, aby bola výška poplatku za rozvoj pri novostavbách 35 eur. Reaguje primátor Liptovského Mikuláša Ján Blcháč. Počas ktorého sa obyvatelia tejto aj ďalších obcí v okolí Námestova venovali pestovaniu a spracovaniu ľanu. Do spadnutého trakčného vedenia v úseku Žilina-Varín sa prechádzajúci nákladný vlak zamotal v skorých ranných hodinách. Prokurátorka podala odvolanie, pretože chce prísnejší trest. V týchto hodinách záchranári Veľký kopec prehľadávajú Veľký kopec v obci Novoť. Aktuálny čas 7,5 minúty. Rádio Slovensko, športžurnál. Takže začíname, 3, 2, 1, začíname. Výkon svojich zverencov hodnotí slovanistický tréner Robert Pukalovič. Tak trošku asi samozrejme sa sami aj zamysleli nad svojimi výkonmi a k tomuto stretnutiu pristúpili o 360 stupňov otočení. Domáci HC Kosti Nitru. Američanka Lindsay Vonová v kanadskom Lake Louise si pripísala. Takže to sme si vypočuli veľmi peknú pesničku, už takú nejakú vykopávku, ale stále fajn. Počasie. 12 hodín 27 minút. Dnes polooblačno až oblačno na západe, prechodne aj jasno, ojedinele slnečnenie alebo snehové prehánky najmä na severe. Fúkať má slabý, na záchode a východe miestami severný vietor do 25 km za hodinu. Rádiožurnál. Silvestrovský rádiožurnál 2025 je na konci. Za pozornosť vám ďakuje zvukár Marián Bagala a zo štúdia Oto Gerner a Juraj Jedinák. V novom roku vám želáme z rozhlasového spravodajstva len to najlepšie a súčasne ďakujeme za priazeň, ktorú ste nám v tejto zostave od roku 2007 venovali. Užite si Silvester a posledné hodiny odchádzajúceho roka len v dobrej nálade. Slovenský rozhlas, Rádiožurnál.